pekne. Pán poslanec Bláha, vy ste nazvali tých, ktorí zaviedli rovnú daň, teda aj mňa, ale aj ďalších, babrákmi a bláznami. Na základe vášho tohto vystúpenia, ale iných vystúpení, by som vám vedel veľmi stručne povedať, za čo považujem ja vás, ale dovolte, aby som to povedal trošku kvetnatejšie. Vy ste vzácny, doslova kryštálovo čistý typ človeka, ktorý je vzdelaný až za hranicu svojho intelektu. Ten problém toho, čo ste tu predvádzali, je totiž v tom, že vy aj vedome klamete. Dnes vám s vážnou tvárou hovorím, vy vedome klamete, pretože keď som vám predčasom, pred niekoľkými týždňami, keď som vás upozornil, že zavedením rovnej dane sa zvýšila miera progresivity, tak ste neveriaco krútili hlavami. Dnes vám to tu Richard Sulík ukázal na číslach. Ešte raz, zavedenie rovnej dane zvýšilo mieru progresivity. Pred zavedením rovnej dane 60% najnižších príjmových skupín platilo 17% dane, po zavedení rovnej dane platí 9,5% daňových výnosov dane z príjmu fyzických osôb. Dnes po zavedení rovnej dane 7,5% najbohatších daňovníkov platí 40% celkového výnosu dane z príjmov fyzických osôb. Čiže celé vaše vystúpenie bolo založené na téze, že rovnou daňou sme zastavili redistribúciu prostriedkov. Je to lož, je to klamstvo, presný opak je pravdou a vy to viete. Viete to už minimálne niekoľko týždňov. Napriek tomu ste založili svoju argumentáciu na tejto lži. Preto nie len, že vaše vzdelanie je za hranicou vášho intelektu, ale svedčí to aj o vašich charakterových vlastnostiach, pretože vedome klamete. Reakciu pán poslanec Bláha. No a k tomu poslednému pánovi Miklošovi, viete, to neboli argumenty. Na budúce skúste krochať, to bude poučnejšie. O možnosť vystúpiť v rozprave požiadal spravodajca, nech sa páči, pán spravodajca, máte slovo.